Vážená divácká rodino, vítám vás v dnešním vstupu našeho vysílání, ve kterém se vám hlásíme opět z Rožňavy, kde probíhá celorepublikové setkání pracovníků, dobrovolníků, dobrodinců, klientů Slovenské katolické charity z Pouti Charit 2024. Vítejte na palubě v živě z Noé. Nyní už vedle sebe vítám pana Eduarda Malatince, který je nominován na cenu Mosty vďaky. Tu jsme si mohli představit i během mše svaté. Já vás zdravím, pane Malatinče. Pozdravujem všetkých. Ještě uvedu, že pan Malatinec je zástupce ředitele řecko-katolické charity v Prešově. Co pro vás jako pro zástupce ředitele Prešovské charity představuje váš vztah k víře v práci v charitě? Tak v prvom rade pre mňa ako človeka, v prvom rade som človek a potom až zástupca riaditeľa. Pre mňa je viera, je motor, ktorý ma poháňa. Láska Kristova ma poháňa k tej práci, aby som ju vládal každý deň ráno vstať a rozhodnúť sa, idem tam a idem do služby a idem vydať všetko, čo je v mojich silách. Bohoslužba, kterou jsme měli možnost také zprostředkovat našim divákům, byla plná krásných myšlenek. Jednou z nich bylo také to, že jsme vlastně, že se necháváme vytahovat Ježíšem Kristem k podílu na jeho božství. Jak toto rezonuje s vámi ve smyslu práce s vašimi klienty? V podstate sa podielame na stvorení sveta. V podstate to, čo robíme, tú službu, ktorú vykonávame každý deň, sa podieľame na tom, čomu nás Boh volá. K tomu, aby sme dokončili a stvorili tento svet. Je plný bolesti, je plný trápenia, je ale aj zároveň plný radosti a tú radosť môžeme sprostredkovať našim bratom v núdzi. Co vy jako jeden z nominovaných na cenu Mosty vďaky, co pro vás ta nominace představuje, nebo lépe řečeno, co znamená i pro vaši organizaci v Prešově? Takto. Tak pre mňa osobne to znamená jednak veľkú česť, jednak veľkú radosť a viac rokov som sa úspešne snažil jej vyhnúť, aby sa ušlo na ostatných a aby to nevyznelo ako nejaký nevďak, ale som za ňu veľmi napriek tomu rád a vďačný za toto ocenenie. Pane Malatinče, já se vás chci ještě zeptat, co vám osobně práce v charitě přináší a čím vám obohacuje život, co vám dělá radost tato? Co vám přináší práce do života? Tým, že ju robím tak dlho, robím takmer 30 rokov, tak ja ju sa snažím nedeliť. Snažím sa nedeliť svoj profánny a súkromný život, prežívam svoj život viery každý deň v modlitbe, v chvále a to, že idem do práce je ako keby mimochodom, pretože je to súčasťou môjho vnútorného prežívania, môjho vnútorného bytia. A som ako keby indiferentný od toho, či tam zažijem nejakú ťažkosť alebo radosť. Viem, že Boh je mojou hlavnou posilou a mojou radosťou. Děkuji vám velmi pěkně za rozhovor, za to, že jste si na nás udělal čas a přeji vám i vaší domovské organizaci v Prešově, aby se vám velmi dařilo v práci. Tak veľmi pekne ďakujem a pozdravujem televíziu divákov Noé. A nyní si, milí diváci, pojďme pustit klip, proč lidé pracují pro charitu na Slovensku. Tak charita pre mňa znamená takú predĺženú ruku Božieho milosrdenstva v našich životoch. Je to také vzájomné obdarovávanie sa, lebo nie je to naozaj len o tom, ako mnohí ľudia hovoria, že viac načerpajú, keď dostávajú nejakú pomoc. Pri charite je to opačne. Ten, kto naozaj slúži s otvoreným srdcom Bohu, tak načerpá viac častokrát ako tí, ktorým sa slúži. V prvom rade ja tak vnímam, okrem tej odbornej pomoci, v prvom rade myslím si, že potrebujú pocítiť to prijatie. A to nie je vždy len tak v našich rukách, aj preto
tak vnímam, že ako zamestnanci Charity a dobrovoľníci Charity by sme mali byť tak ponorení v tom Božom milosrdenstve, aby to nebolo len také ľudské prijatie, ale aby mohli cez nás pocítiť také Božie objatie. A raz som počul na jednej prednáške, bolo to v súvislosti s manželstvom, ale v podstate sa dá povedať o každej jednej činnosti človeka, že vtedy tam bolo, že láska je rozhodnutie. Že nie je cít, ale rozhodnutie. Najprv ma to tak pobúrilo, som vtedy ešte mladý a teda nerozumel som tomu. Ale čím ďalej, tým viac vidím, že je to o tých rozhodnutiach, ktoré v tej chvíli človek dáva. A nyní už ve studiu vedle sebe vítám paní ředitelku Rožňavské Charity, pořádající organizace letošní Pouti Charit, paní Emilii Revajovou Buňákovou. Já vás zdravím, paní ředitelko. Ďakujem pekne za pozvanie, za možnosť vystúpiť v televízii a všetkých pozdravujem aj ja. Paní ředitelko, vy jako ředitelka pořádající organizace Pouti Charit, jak hodnotíte letošní ročník Pouti Charit? Tak ja ešte ako tak trošku v strese, ale počúvam pozitívne ako reakcie. Je úžasné, že nám neprší, snáď Anka Kolesárová urobila svoje a zabezpečila nám príjemné počasie. Prišlo nám asi 600 pútnikov. Spočiatku to vyzeralo na takú veľmi slabú účasť, 200 ľudí. Zrazu to vyskočilo na 700, ale počasia choroba robila svoje, čiže sme na nejakom počte 600 ľudí a ja to hodnotím ako úžasné číslo, ale hlavne som rada, že pútnici prijali pozvanie prísť k nám do Rožňavy. Nesmierne si to vážim. My také děkujeme za pozvání, za možnost být s vámi tady i za možnost zprostředkovat divákům dění nebo atmosféru a také za možnost pobít s vámi duchovně během bohoslužby. Prosím, představte nám vaši domovskou organizaci blíže. Čím vším se v organizaci zabýváte? Jaké služby poskytujete? Případně kolik zaměstnanců nebo pracovníků Charity tady zaměstnáváte? Případně kolik také dobrovolníků se účastní práce na ve vaší organizaci? Ja som tu už hovorila dnes niekoľkokrát, že my sme taká výnimočná charita. Rozlohou patríme medzi najväčšie charity, avšak počtom zamestnancov a počtom služieb medzi tie menšie. Vzhľadom na to, v akom regióne pôsobíme, že sú to okresy, kde je vysoká miera nezamestnanosti, veľmi nízka vzdelanostná úroveň, vysoká koncentrácia Rómov, tak naše služby sa zameriavajú práve na tieto cieľové skupiny. To znamená, že nemáme zariadenia pre seniorov, nemáme domovy sociálnych služieb, čiže tie také klasické kamenné zariadenia, ale máme ambulantné služby a máme terénne služby. Chodíme za týmito ľuďmi priamo do terénu. Máme ešte aj útulok a nocláren pre ľudí bez domova. Činnosť našej charity zabezpečuje asi 50 zamestnancov a takmer 30 dobrovolníkov. Chci se vás také zeptat, co pro vás představuje osobně vaše víra nebo vztah k víře v práci, v charitě ve vaší organizaci? To je krásna otázka. Keď som dostala ponuku ísť pracovať do Rožňavskej diecézy, tak som mala predtým veľký rešpekt. Jedna moja kamarátka mi povedala, že asi sa uzatvára kruh, pretože ja som začínala svoje pôsobenie v Košickej charite. A dnes, po tých 3,5 roka pôsobenia v Rožňave, hovorím, že to bolo veľmi správne rozhodnutie. Som vďačná, že ma tu Pán Boh poslal, pretože mám priestor dennodenne zažívať Božie požehnanie. A to, ako Pán dokáže meniť srdcia ľudí, meniť myslenie ľudí, ako dokáže požehnávať veci, ktoré roky nešli. A pre mňa je to neskutočne obohacujúce, úžasné a ja hovorím, že pre mňa je to také požehnanie. Toto svědectví vaše můžu z vlastní zkušenosti potvrdit.
Pojďme se nyní podívat na ocenění Mosty vďaky. Řekněte nám něco o něm blíž. V jakých kategoriích se předává, kolik je tam nominovaných lidí, případně zdali máte vy za vaši organizaci někoho z nominovaných? Mosty vďaky je po Svätej omši najdôležitejšia časť púte charít, pretože jej cieľom je, alebo jeho cieľom je poďakovať našim zamestnancom, pretože oni sú tí, ktorí musia vstať v noci k človeku, ktorý je chorý, je starý, je zdravotne postihnutý. Je to človek bezdomová, ktorý má svoje špecifika. Je to Róm, ktorý žije v polorozpadnutej chatrči. A títo naši ľudia k tým ľuďom chodia a im nosia tú našu pomoc. Takže z tohto dôvodu je toto podujatie a ocenenie Mosty vďaky nesmierne dôležité a takisto úžasné. Systém je asi taký, že každá charita nominuje spravidla svojich 3 zamestnancov. Nie je určená žiadna kategória zamestnancov, je to ponechané na tej charite. Zväčša je to tak, že každý riaditeľ cíti, že v tomto čase môže takto verejne pred ostatnými morálne oceniť niekoho, k tomu v priebehu roka veľmi pomohol alebo sa o niečo významné pričinil. V nominácii ocenených má samozrejme zástupcov aj naša diecézna charita. Budeme oceňovať spolu 4 zamestnancov. Jedna je naša dlhoročná vedúca zariadenia denného stacionára pre seniorov a zdravotne znevýhodnených, Ivanka. Ďalší 2 kolegovia sú kolegovia, ktorí pracujú u mňa na centre diecéznej charity Rožňava. A jeden z nich je napríklad údržbar. Bez neho by to proste nešlo. A druhá kolegynka je sociálna pracovníčka, ktorá má otvorené srdce pre čokoľvek, čo je treba urobiť. My máme ešte jedno prekvapenie. Ako hostiteľská organizácia si dnes dovolíme nominovať 4 ocenených. A posledné poďakovanie bude patriť mojej kolegynke Lucii, ktorá má veľkú zasluhu na tom, ako dnes púť prebieha a vyzerá. Paní ředitelko, já vám velmi děkuji za vaši píli, práci, za to, že jste nás sem pozvali k vám do Rožňavy, že jsme opravdu mohli prožít nádherný požehnaný den a přeji vám i celé vaší organizaci, potažmo celé slovenské katolické charitě, aby se její práce dařila a aby do té slovenské společnosti, ale nejen i za hranice také, protože máte navázanou mezinárodní spolupráci, aby vnášela pokoj Kristův a požehnání a lásku. Jako doteď. Děkujeme moc. Veľmi pekne ďakujem aj ja, že ste prišli. Děkujeme moc. A nyní si, milí diváci, pusťme na rozloučenou z poutí charit píseň v podání autora Buranovského, která je nazvaná Píseň pro charitu, jako takový bombónek na závěr. Mějte krásný zbytek poženaného dne. Pomôžem bedárovi, nasítim hladného, chromému slúžia moje nohy. Slepý vidí skrze mňa, hluchý v tichu načúva mojim slovám, slovu, čo hojí rany. Pomocnú ruku dávam tým, ktorí domov nemajú. Pomocnú ruku dávam tým, ktorí domov nemajú. Ďakuj, keď všetko máš, druhým sa podať snaž, kus chleba, vodu a 4 steny. Tak robme dobro spoločne, nie je to náročné, nech hladní sú
nasýtený. Pomocnú ruku dávam tým, ktorí domov nemajú. Pomocnú ruku dávam tým, ktorí domov nemajú. Pomocnú ruku dávam tým, ktorí domov nemajú. Pomocnú ruku dám.